Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade v polovici marca. Túto záhradu sme kúpili asi pred 5 rokmi a kúpili sme to od rodiny. Približne pred 70 rokmi to patrilo môjmu deďovi. Tento kus záhrady je to šezárová záhrada a je to asi pätina toho, čo vlastnil môj dedo. Čiže on si vtedy kúpil holé prázdne ako keby pole a vysadil tam ovocné stromy, kríky. Pestoval na tejto záhrade zeleninu pre svoju rodinu, keďže mal 7 detí. A nám sa podarilo vlastne už tú poslednú časť, ktorá mu ostala, pretože tie ostatné ešte za svojho života predal. A tá posledná časť ostala, čiže my sme si ju kúpili. Snažila som sa tu vlastne tie stromy pôvodné nechať, ale potom ako som sa rozhodla, že si tu urobím nejaké zmeny. Tak sme aj niektoré stromy museli vyrezať. Ale drevo vlastne z týchto stromov som nechala v tejto záhrade, čiže tvorí mi tu okraje záhonov. Toto je vlastne jeden zo stromov, ktoré sme na začiatku orezali. A orezali sme to príliš. A vyschol, bola to jabloň. A ostalo nám tu ešte asi 9 stromov z tých, ktoré posadil vlastne môj dedo. Vysadili sme si tu už aj nové stromy, hlavne jablone, ale aj nejaké marhule. A ja by som sa chcela dnes pozastaviť tu na tomto mieste vlastne rástla veľká hrubá višňa, čiže ostal tu ešte takýto peň, ktorý má priemer asi 40 cm. Museli sme ho zrezať, pretože bol tam nejaký ešte živý konár, ale celá tá strana kôra bola zlúpaná. Ale keďže táto višňa mala asi veľké korene, vypustilo nám tu takýto výhonok, ktorý je tu teraz 2. rokom a rozhodla som sa, že to nechám. Neviem, či tie plody budú také isté ako na pôvodnej višni, ale idem si to teraz upraviť, pretože vlastne mladé stromčeky sa majú prvé roky strihať, aby si vytvorili dobrú veľkú koreňovú sústavu, aby ten strom potom bol zdravý a silný. Čiže tak minimálne prvých 5 rokov je potrebné zostrihavať stromček. Je teraz trošku taký rozkonárený, takže ja chcela by som vlastne upraviť tento stromček, čiže v prvom rade odstránim vlastne tie spodné konáre, pretože tým vlastne zdvihnem korunu. Nechcem, aby tie konáre išli zo spodu, aby to bolo nejaké nízkokmenné. Chcem to mať trošku vyššie, pretože aby mi tie konáre pri chôdze nezavadzali. Takže pekne popri tej hlavnej stonke si to zostrihnem.
Takže zo spodu už nie sú žiadne konáre. Ďalej ten hlavný, ten terminál si vlastne nechám takýto vyšší. Asi v tejto časti si ho skrátim. A ďalej potrebujem nechať nejaké 2-3 konáriky. Radšej by som bola, keď boli 3. Tento je ešte aj tenký, tento odstránim takisto. Tento si odstránim. Takže mám dve takéto kostrové konáre, ktoré by som chcela nechať. Ja si ich skrátim. Asi takto. Skracujeme tesne nad očkom. No a ostali mi tu, tento je pomerne tenký konárik, ale nechám si to, aby vlastne tieto 3 konáriky mi tu tvorili takú kostru, také poschodie, takže asi približne podľa týchto 2 si to skrátim len takto a odstrihnem ešte aj tento vo vnútri. Takže takto som si upravila túto višňu, čiže ostal mi tu hlavný konár a 3 takéto kostrové konáre. Toto je ďalšia višňa, ktorú som strihala ešte minulý rok. Tu na si tiež potrebujem vlastne zostrihať tú korunku, aby tento stromček si vytvoril silné korene, pretože už minulý rok mala nejaké plody. Ak chceme, aby ten strom bol pomerne silný, tak nepotrebujeme, aby začal skoro rodiť. Takže si tú korunku znovu zostriham. Čiže odstrihnem to, čo je dole, pretože chcem vlastne, aby ten kmeň bol trošku vyšší. Striham ďalší konár. Ďalší. Takže vyzerá teraz takto. Čiže skrátim alebo odstrihnem si ešte takéto malé konáriky, ktoré sú vnútri. A tým, že vlastne chceme dvihnúť korunku, tak si odstrihneme aj tie spodné. Ostali mi tu 3 konáre. Ten prostriedok je taký zasušený, takže toto si tu odstránim. A tie 3 konáriky, ktoré mi tu zostali, si ešte skrátim asi o 1/3. A znovu tesne nad kľúčikom. Takže takto som ho zostrihala. Tak už vlastne ostane. Čo ešte chcem spraviť pri týchto stromčekoch? Obkopať pôdu
a zamulčovať, pretože je to tiež dôležité, aby stromček prijímal vláhu, pretože tá tráva vlastne odoberá živiny a spomaluje vlastne rast stromčeku, dalo by sa povedať až o 1/3. Ďalej tu stojím pred marhuľou, ktorú som si strihala minulý rok. Je to tiež mladý stromček, vlastne je tu zasadený rok, takže tiež si to idem upraviť. Takže v prvom rade povystrihujem tie krátke konáriky, malé. Ktoré nám vlastne len zahustili korunku, čo nepotrebujeme. Takisto konáre, ktoré idú dovnútra, do korunky. To isté potrebujeme vlastne, aby ten stromček zosilnil, aby si vytvoril silný koreňový systém. Takže si zostriham pekne aj vrchné konáre. Čiže trošku si to zriedím, toto ide tiež dovnútra. Tak si to odstrihnem. Ostali mi tu také hlavné konáre, 1, 2, 3, 4. Tento si tu ešte odstránim. A konáre si skrátim, čiže tak asi o 1/3. Opäť to dávam tesne pod kľúčikom. Takže vo výsledku to vyzerá asi takto. No a tu napred sebou mám ďalšiu marhuľu. Táto je vlastne vypestovaná z kôstky. Presadila som tu minulý rok v jeseni. A tiež sa ju budem snažiť trošku upraviť. Je trošku takého metlovitého tvaru. Takže neviem, ktorý konár nechám ako hlavný. Ale odstránim si hlavne tie malé konáriky, ktoré vlastne tú korunku zahusťujú. Odstrihnem si ešte jeden z tých troch, čiže ten najtenčí.
Takže rozhodla som sa, že tieto dve ponechám. Toto si skrátim. Znovu asi o takú 1/3. Tento bočný výhonok tiež tu ešte nechám. A z tohto druhého tiež si to skrátim takto. Takže takto som to zostrihla. Marhuľu, ktorá mi vyrástla z kôsky. Tak potom časom uvidím, možno ešte v lete, alebo prípadne zase na jar, či si neodstraním ešte jednu časť. Možno by bolo dobre podoprieť, aby som mala jednu hlavnú stonku nejakou tyčkou. Takže zatiaľ uvidím. Zatiaľ to nechávam takto. Ďalej mám tu pred sebou broskyňu, ktorá je vypestovaná z kôstky. Tu som si presadila vlastne minulý rok. Takže tiež si ju idem upraviť. A ako prvé si odstraním všetky malé výhonky, ktoré sú na kmeni, pretože chcem vlastne až potadiaľ, aby ten kmeň bol holý. Je to stromček už, na ktorom by mohli byť aj tohto roku broskyne, ale strih broskyne je tiež dôležitý, pretože ona síce prináša skoro ovocie, ale potom sa stáva, že tieto broskyne po niekoľkých rokoch nám vyschnú. A to práve preto, že sme im nenechali priestor na vytvorenie silného koreňového systému. Takže už možno vidno, že tu sú už také kvetné púčky. Takže tento konárik nechám, len si ho skrátim. Takisto tento, tu už má kvetné púčky na konci, tak nechám aj tento. Zostrihám si konáriky, ktoré idú dovnútra. Skrátim si aj tie konáre hrubé, hlavné. Mám ich tu dva. Asi v takej výške je na druhej strane. No, toto mi trošku ušlo. Takéto slabšie konáriky tiež môžem odstrániť. Tenučké.
Takže ostali mi také hlavné dva. A nechala som si trošku aj také tenšie, pretože predpokladám, že už budú plody tento rok na tejto broskyni. Tak niekoľko si ich tu nechám. Takže takýmto spôsobom som si ja ostrihala svoje mladé stromčeky. Možno nie každý bude so mnou súhlasiť. Možno by ste to urobili trochu ináč. Ale podľa mňa hlavné je, aby tieto stromčeky boli strihané. Toho strihania sa nemusíme báť. Tie prvé roky sú dôležité kvôli tomu, aby si vytvorili dobrú koreňovú sústavu. Dôležité je tiež okopať tieto stromčeky. A už keď budú mať dobre silné korene, tak potom nám vyrastie aj silný strom, ktorý aj dlhšie prežije. A bude nám potom prinášať peknú úrodu. Takže toľko z dnešného môjho videa. Prajem vám ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radostí z pestovania. Majte sa krásne.